Well, dámy a páni, monštra a monštroidí názdarec a vítajte pri ďalšej epizóde túto nášho Long Darku s prídavkom menom Wintermute, čo je v podstate story mod, ktorý hráme už nejakú dobu. Zbytočne to vysvetľovať, že jo? To ale nie je podstatné. Čo je podstatné je, že v minulej epizóde sme sa dostali do poriadneho prúseru, pretože behajú nám tu nejakí radioaktívni vlci, ktorí sú tam vonku a chcú nás pekne krásne zožrať a hej, tuto vnútri to vôbec nevyzerá o nič lepšie. Pozrite sa na tú zelenú žiaru, ktorá, ty kokso, je strašidelná jak svinia. No a čo tu máme teraz robiť? Ja v prvom rade si vyťahnem teda nejaký ten túto lampášik, že jo, náš. OK, máme 0,27 paliva, ale to nie je nejak extra dôležité, pretože máme so sebou nejaké náhradné palivo. Plus navyše, som si celkom istý, že v týchto skladoch by sa tiež malo nachádzať nejaké náhradné palivo. Ale to je dôležité, čo je dôležité, že teraz tu musíme nájsť teda tie kliešte, tie už som našiel v minulej epizóde, lenže vec je, že vyzerá to tak, že ma to hodilo od checkpointu, no a otázka je, či chceme ísť von, alebo či tu chceme prespať, pretože ono, ako vonku by som to vedel prejsť, to už by sme tretíkrát prechádzali tú lokáciu, ovšem problém je jasné, tu máme tie kliešte, viete čo spravíme? Spravíme to takto, dámy a páni. V prvom rade vyspíme sa tu, dúfam teda, že mi sem nevbehne žiadny lion ani žiadna podobná sračka a jo, vyspíme sa tu, vidíte, že tuto máme docela dobré teplo, máme tu posteľ, na ktorej sa môžeme pekne krásne vyspať, no a tu sa vyspíme a počkáme do rána, než dúfam toto všetko tu zmizne. Toto strašlivé strašidelno, či čo to tu máme. No a uvidíme, či nás tu, dúfam, že nás tu nič nerozseká cez nos, dúfam, že sem nedojde nejaký Slenderman a nerozseká nás po dvore, ale potrebujem sa vyspať aspoň proste jednoducho tých 8 hodín, pretože máme za sebou hodne veľkú štreku ešte z minulej mapy, máme za sebou hodne namáhavý deň a proste už nemôžem ani utekať, ja už nemám ani toľko staminy, aby sme utekali, takže myslím si, že toto je o mnoho výhodnejšie, ukáž ako sme na tom docela dobre. Vyzerá to tak, že slnko je už vysoko na obzore, to je parádička, takže čo teraz spravíme? V prvom rade sa pozrieme na naše žrádilko a dáme si nejaké veci, ktoré potrebujem skonzumovať. V prvom rade potrebujem skonzumovať, pretože toto žrádlo tu, to nám dá 260 kalórií, nič extra, ale vždycky lepšie ako droton do oka. A v druhom rade musíme skonzumovať niečo ako napríklad tieto zaprášené nakladané broskve. Pretože, hej, všetci viete, že tie nám dajú zároveň aj jedlo, dajú nám krásnych 450 kalórií a dajú nám krásne sa z toho aj napijeme, takže to je paráda. No a na kalórie, čo by som teda najviac odporúčal, a čo je teda, dáme si ešte jedny, pretože týmto v podstate si dáme kalórie a nemusíme míňať vodu, čo je vynikajúce, že dáme si ešte jedny, ok, parádička, to by nám malo pomôcť, dokonca nám ešte trocha zostane, 49 kalórií, paráda, dobre, už 0,05 kg, zbavili sme sa nejakých kilečiek, no a zvyšok by sme mohli teda zapiť túto vodou, zbavíme sa ešte nejakých kilečiek, no pôjdeme si pre tie kliešte a uvidíme, ako to vyzerá vonku, že či tam tí zasraní radioaktívni lioni zostali, alebo či sú preč, pretože ja osobne si myslím, že by tam rozhodne nemali zostať, keď cez deň by mala byť trošička menej strašidelná atmosféra. OK, takže toto by sme tu mali, všetko máme vybavené, ja nemám, počkať, čože? Jo, ešte mám niečo do levej lanterny, viete čo, ja to spravím, ja si to doplním to palivo, aby sme mali na full. OK, ešte mi trošička zostane 0,08 litra, čo je v podstate totálne nič, ale no čo už. Dobre, takže máme lanternu doplnenú, máme židlíky, máme všetko. Vy ste mi hovorili, že háčkom teda tú lanternu dám preč, keď ju nutne nepotrebujem, čo je docela dobré. Tu nám pravda, že dostalo ešte plno zásob, ktoré... Počkaj, koľko toto váži? No jasné, to váži také nejaké kilečko dve. Takže znova som preťažený, ale to nevadí, pretože keď sme len kilečko preťažení, to nie je až také hrozné. Inak tie som si chcel dať ešte teraz kávu, teda na raňajky, pretože ono tá nám trošička pomôže v tom, aby sme sa hneď tak rýchlo neunavili. Takže si do seba prskneme ešte túto kávičku jednu s tými... OK, snižovanie únavy. Počkaj, ono mi ešte kús trocha kávy zostalo. To je dobré vedieť. To som vôbec netušil, že vlastne vy si môžete kávu takto rozdeliť na dve polovičky, keď to dobre vyčíhnete a tým pádom máte z jedného hrnčeka kávy dve hrnčeky kávy. Otázka je, či teda aj ten kofeín trvá kratšie, alebo nie. Keď si dáte len pol hrnčeka. No dobré, otázka ale teraz hlavne je, nie či kofeín trvá kratšie, ale či sú tu tí vychcaní lioni. Ne, vyzerá to tak, že zdrhli. OK, paráda, takže máme tu krásne počasíčko, žiadna hnusná zelená radioaktívna žiara, žiadne strašidelné bullshity, žiadny lioni, vynikajúco, ja som spokojný, takže môžeme ísť pekne krásne ďalej. OK, nevidím tu fakt žiadnych lionov, ja si po prípade pre istotu do ruky zoberiem teda túto svetlicovú zbraň, počka, prebijeme ju.
OK, paráda. Koľko máme nábojov? 14, jeden v zásobníku, čiže 15 nábojov, čo by bohato malo stačiť na to, aby sme sa zbavili akéhokoľvek Leona alebo akéhokoľvek zvera, ktorý by mi sa nechcel nabehnúť. Oh fuck! Oh fuck! OK, zdrháme. Zdrháme. Skúsim odtiaľ to vypadnúť, predtým sa ku mne dostane. Možno medzi mňa a neho dostať práve túto jelenia, čo je docela dobrá stratégia práve na Leonov, pretože Leoni... Oh fuck! Tam je ďalší. Pretože Leoni si namiesto teda mňa začnú všímať skorej toho jelenia a pôjdu po ňom, čo je pre nich docela dobrá korisť. Počkať, tam máme posed, ktorý som si ani nevšimol, ale tak na druhú stranu teraz tak rozmýšľam, že my k nemu v podstate ani nemusíme ísť, pretože hej, mám u seba toľko vecí, mám u seba toľko žrádla a toľko somarín, ktoré ani nepotrebujem, že k tomu posedu pôjdem asi úplne zbytočne, maximálne by sme tam našli nejaké jedno žrádilko, nejaké svetlice a takéto somariny, takže myslím, že sa tým vôbec nemusím zdržovať. Už som vynechal toľko vecí, kde som si mohol tieto žrádla, všelijaké veci na prežívanie zobrať. Počkaj, toto môžem za sebou zavrieť. Paráda. Superíno, aby sa sem nedostali Leoni. No, aj keď na druhú stranu myslím si, že tí skurvisini sa vedia dostať úplne všade. Takže, jak sme na tom vlastne? Ó, žiadna teplota. Dokonca nám teplota neuniká. Super, ono, tak predsa len už není úplne ráno. Už je tak nejak skoro pred obedom. A sme na tom dobre, čo sa týka všetkých ostatných statov. Takže, hej baby, ja vypijem asi zvyšok ten kávy, aby sa nám nabrali ďalšie kalórie a aby sa nám znova troška znížila únava, čo je vynikajúce, ty vole. Ono tá káva váži strašne, strašne málo a môžete si s nej spraviť pekne veľa dávok, čo je fakt luxusečka. No a teraz by sme mali ísť do k tej veľmi divnej skupine, ktorí sa volajú ako Forest Stalkers, The Old Hunting Lodge, takže máme ísť do tej starej nejakej loveckej chaty alebo niečo také a tam sa máme porozprávať s forestalkrami alebo minimálne nájsť forestalkrov. Dúfam, že to bude nejaká ekvivalenta druidov alebo nejaký podobný bullshit. To by bolo docela vtipné. No dobre. Tak. OK. Vyzerá to tak, že tuto tiež riadila nejaká búrka. Stromy vyvalené na všetky strany. Počítam, že všetky tieto lampy by tu boli pozažínané. Otázka je, či by tu bolo aj viac Leonov. No, možno, že cez tie lampy by to bolo bezpečnejšie ako teraz, keď ideme, pretože som si celkom istý, že na tam toho Leona bude musieť použiť svetlicu. Pretože ten je nám priamo v ceste. No jasné, číhajte na to skurvisina. Jedine, že by som sa dostal sem nejak hore. Ne, nedostanem. On má teraz zavetri a automaticky po mne začne ísť, čiajte na to. Ja ho skúsim obísť teda tady to, no ale ja mu idem rovno do cesty. Ten skurvy si ma teda... Počkaj, tam je Hunting's Lodge. Keby som tam vedel prebehnúť, skôr ako ma ten Leon dostane. No, vyzeralo to, že zatiaľ si ma nevšimol. Ideme totiž to paralelne s ním, čo je docela dobré, pretože nevšíma si nás a nemôže nás ani začuchnúť. No ale teraz keď vylezem odtiaľto spoza úkrytu toho kameňa, tak ten hajzlík by si ma mal všimnúť. Jestli jo, tak som v prdeli. Možno, že sa otočil na druhú stranu a vracia sa. Tým pádom by nám bol otočený prdelou a tým pádom... Jo, niekedy v minulosti to tu muselo byť fakt krásne, ale teraz je to tu kompletne rozmrdané. Jasné, otočil sa, paráda. Počkať, tam máme čo? Tam máme ďalších dvoch. Pozrite sa, koľko tu tých Leonov pre boha je. Toto je úchylné. No dobre, chvála bohu, nejak sa mi podarilo im vyhnúť. A poďme sa pozrieť, čo nás čaká v tuto v Hunting's Lodge. Počkať, ekoteroristi? Jak vieš, že sú to ekoteroristi? What the fuck? Peoples, knowledges... Knowledge about people, no dobré, a jak sa do toho pozriem? Places. Jo, aha, tu je vybrať. Ne, tam není vybrať. Tu je vybrať. Milton, knowledge about things. OK, actions, vybrať. Len pozerám, že či tu náhodou niekde o nich... Jo, počka, tu máme tieto špeciálne predmety, obecné poznámky. Jeremiah.
Tu máme... Jo, aha, tak tu si... Ty vole, to som vôbec nevedel, že tu máte ten trust a koľko vecí si môžete odomknúť. No ty vole, ja stavím sa, že s babičkou som si toho neodomkol úplne všetko. World Building Inform... Okej, ohľadne Mystery Lake nám povie, potom špeciálny Supply Crate, Improvise Hatchet nás naučí vyrábať, potom nám dá nejaké ďalšie informácie, naučí nás vyrábať boty a nejaké úplne asi najlepšie boty, také lovecké do zimy, a najlepšie nohavice, Snow Shelter nás naučí robiť, Aurora Observation naučí nás viac ohľadne tej polárnej žiary, a tu nám dá asi nejakú úlohu alebo niečo také, ja teraz netuším, no to je jedno. Dobre, čiže, ale ja som chcel vedieť, akým spôsobom tuto náš hlavný hrdina vie, že toto sú teroristi. Počkaj, ja si zoberiem asi aj tú kávu a ten čaj, pretože fuck it. Akým spôsobom náš hlavný hrdina vie, že toto sú nejakí teroristi, ekoteroristi alebo niečo podobné. Čiže, čo tu vlastne máme robiť? Look for more info about Forestalkers, ok, a search, lodge for supplies. Takže, máme sa tu pozrieť, do tej pivnice sa mi moc nechce ísť. To vyzerá pekne strašidelne. Takže ak sme na tom, čo sa týka váhy. No do prdele, ja tu... No nič, ja tu budem musieť niečo vyhádzať. Niečo, čo fakt nepotrebujem. Otázka je, ale čo vyhádzame? Máme tu nejaké poličky, kde by sme mohli niečo vyhádzať? Čiže toto vedie kam? Otevřiť dvere? Jo, aha, to vedie von. Ja som si myslel pôvodne, že... Možno to... Možno to bude viesť niekam... O! Čakaj, čo máme tu? Takže si ma žiadny Leon nevšimne, tam máme ešte nejaké auto. Ja som si pôvodne myslel, že to bude viesť do nejakej zadnej časti budovy. Že tá budova je trošička väčšia, ale tak vyzerá to. Takže rozhodne nie. No a... Ja teraz neviem, či chcem ísť sem dole. Takže poďme sa sem pozrieť. Vole, som sa lakol, že tam niečo je. Čo máme tuto? To nemôžem otvoriť. Flashlight! Baterka! To si robíte kozy, o baterke som nepočul ešte. Pozrite sa, tu je strašne veľa vecí, tu je strašne veľa doplnkov. Lenže vec je, že ja to nemám kam dať. Tie je zo seba. No ty vole, ja som preťažený jak sevíňa hrkocentu. Jak na 1. mája s rabkáčmi boha jeho. Kartonová krabica, ok, to ma moc netrápi. Tu máme nejakú vaničku. Prehľadať skrínku, sem sa pozrieme, prehľadáme túto skrínku, super, prehľadáme, to som potreboval, aby som si uvoľnil nejaké miesto, kde môžem potom nahádzať veci. Zapneme ju, pravda, že aby sme tu lepšie videli na všetky veci, čo tu máme, či tu... toto je hodne dobré, to si so sebou bereme. To znamená, že máme prvý náboj do pušky asi, povedal by som, ukáž, poďme sa na to pozrieť. Nie, to je už druhý náboj do pušky a puška je opravená teraz, že jo? Puška je... My sme ju opravili, ale nemáme ju u seba. Ona v podstate stále sa ráta za špeciálny item. Takže... Ja sa tu popozerám, pretože tých nábojov by tu mohlo byť fakt viacej. Ja mám tú pušku opravenú, ale nemôžem ju používať. Jo, to by sme mohli použiť, keby to na niečo vôbec bolo dobré, takže ja to tam hneď vrátim. Ja som to prehľadal len preto, že možno, čisto náhodou by sa tam mohla nachádzať nejaký ďalší náboj. Ja stavím, že v tejto hre sa nachádza plno nábojov v týchto... náboj do pušky. Ja sa stavím, že tu sa nachádza slušná vetrovka. Plno nábojov v týchto všelijakých skrínkach a tak, že možno som ich už mohol nájsť o mnoho viacej. Lenže vec je, že ja to neprehľadám, pretože som stále plný, takže jediné náboje, čo takto nájdem, sú asi tie, čo nájdem po zemi. Tri náboje by mohli bola to stačiť, keď niečomu dáte hečo, že jo? Ja sa tu ešte troška teda popozerám, pretože tie náboje by tu mohli byť dosť nepríjemne poházané. Dosť pekne špinavo schované. Čiže už sme našli dva na týchto horných poschodiach, čo je docela sila. Tak ako tie náboje nám budú docela k hovnu, keď nebudeme ich mať z čoho strieľať, pretože hovorím, puška je opravená, ovšem nemôžeme ju používať, pretože stále je daná v špeciálnych itemoch. Hej, tu je prd, počkať, polica? Ok, polica ma nezaujíma, toto ma tu nezaujíma, takže tu sme nič nenašli na horných poschodiach. Jediné, čo teda zostáva, je ísť sa pozrieť na tie dolné poschodia, možno
tu zobrať tú baterku, pretože tá vyzerala docela dobre. Ja som ani aktuálne nevedel, že v tejto hre existuje niečo ako baterka. Uchopiť? Ó! Oh, že by fungovala? Ne, nefunguje, pravda, že? Ja, možno, že sa v noci šikne. No dobre, tu máme nejakú horlavinu. They hate the light. Po tom, čo budeš preskúmavať svet, možno nájdeš nejaké elektrické veci, ktoré zlyhali vďaka prvej flére. Ako baterky. OK. Á, jasne, chápem. Čiže, ono v podstate kvôli te... To si robíš, kozy! Ty vole, tak toto ma inak nalakalo. Do piči! Odkiaľ to išlo? Ty vole, toto bol humus. Toto bol humus, ja som sa lakol jak svinia. Odkiaľ to do prdele išlo? To bol normálne telefón, hej. Telefón v tejto pustatine uprostred ničoho. OK, ako to funguje vlastne tá baterka? Tá baterka nefunguje, pretože všetky elektrické veci boli v podstate ako keby zničené. Tým prvým zábleskom, dá sa povedať. No a ako to funguje, že keď príde tá aurora, keď príde tá polárna žiara špeciálna, tak čo sa stane, že tieto elektrické veci začnú zaujímavo, záhadne znova fungovať. A vy práve v tejto chvíli môžete použiť práve ten flashlight, alebo tú samotnú lampu. Dlhé rukavice. Teplé, odolné, presne podľa tvojich predstav. No a vy vlastne, práve keď tá aurora dojde, môžete takéto elektrické veci používať, jo? No dobré, tie rukavice sú lepšie ešte moje? Ty vole, oni sú fakt, že lepšie. Oni sú fakt, že lepšie ešte lyžiarske. Tak, to je luxuska. Úkony. Opraviť. Ne, nepodarilo sa. Ešte raz opravíme. Dobre, že som si zo sebou zobral tú vyschlú kúži. Come on, baby, oprav to. Yes, máme ich opravené na 100%. 19% hrejivosť. Krása. Ty vole, to sa mi len zdá, lebo sa vonku spustil znova blizzard. Horolezecké lano. 5 kilo? Well, shit. Láhev s vodou, kniha. Forest Stalker Note. Vyzerá to, že tu máme nejakú mapu. Aha. Chceme zastaviť Brayhouse korporáciu. Mystery Lake, GPS koordináty, ktoré sú není čitateľné, jasné, okej. Okay. Čiže čo sme z toho dostali? Asi pravdepodobne nič. Viec nalezená. No, search the lodge for supplies, something here could save your life. Stále máme prehľadávať viac túto lodge, aby sme našli nejaké supplie. Okej, počkaj, ja sa pozriem, či tuto si možno niečo môžem vycraftiť. Pri najhoršom by sme tu zostali, počúvajte, pri najhoršom by sme tu zostali cez noc. Okej, okay. Ideálne by bolo, keby som tu možno nejaké palivo našiel, alebo niečo také. Že palivo mi docela solidne dochádza. Munice do pušky, 5 nábojov. No toto už keď nebolo ono, tak teraz už fakt netuším, hej. Pretože práve mám u seba asi veľmi, veľmi, veľmi veľa nábojov. No a hovorím, nič ďalšie tu nevidím, čiže... Ja podľa mňa potrebujem viacej nábojov, alebo... Pretože ja tu držíš to fakt žiadne ďalšie nevidím. Ja som taký slepý retard, až to vriti šípe, dámy a páni. O
Ona tu bola normálne puška nad krvom. After what I've been through lately, better to be safe than sorry. Well, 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 to bolo vončo, ale dobrá správa je, že aspoň som tu našiel hodne, hodne veľa nábojov. Znamená, máme 14 nábojov, viete čo, mali by sme spraviť nejaký úkon a mali by sme to vyčistiť, aby bola totálne v najlepšom stave, aby nás nezlyhala v najhoršom možnom čase, aby nám nezlyhala, že jo? Viete čo, vyčistíme ju ešte raz. Ono, ja mám taký pocit, že keď ju takto čistíte, tak dokonca sa nám zvyšuje perk toho samotného čistenia. Vidíte, dovednosť čistením a tým pádom každé čistenie nabere ako keby väčšiu časť tohto samotného, tejto samotnej životnosti tej zbrane. Trvá to 12 minút, takže to nie je moc, ale začína nám noc, čiže mám taký sprostý pocit. Nám je páni, že tu asi cez noc zostaneme. Ja to vyčistím ešte raz, aby sa nám zdvihla tá schopnosť. No a asi tu cez noc zostaneme, hej. Asi tu cez noc zostaneme, pretože nič iné nám nezostáva. Vec ale je, že ono tu nemáme žiadne nejak extra teplo tuto dole a myslím, že postele sú len hore. Čiže čo tu spravíme, je, že tu dole si rozložíme spacáčik, OK. Takže, kde máme spacáčik? Poďme sa na to pozrieť. Dúfam, že som si nejaký so sebou zobral. OK, zobral som si, jasné. Položíme ho rovno tu pri piecke. Tu si založíme nejaký oheň, mám nás u seba nejaké veci, nemáme žiadne palivo, ale myslím, že tu rovno som videl jedno palivečko, takže si tam dáme lísový špalek, dáme horlavinu, 100% šanca na úspech a rozdeláme to. Tiež som videl niekde túto drevá na okolo, tých driev je tu myslím viacej. Takže si zoberieme toto, jeden tento lísový špalek, paráda. No a neviem, či túto dole neboli ešte nejaké drevá. Problém je, že mi fakt ale brutá... Počkaj, aby som mal mať myslím ešte nejaké uhlie. Že jo. Že keď to takto pekne zakúrime, pridáme palivo, jasné. A môžeme si potom porobiť nejaké ďalšie veci, môžeme si uvariť kávičku a takéto somarinky okolo toho. Že jo, tiež máme docela do žrádla, takže v tomto sme na tom v pohode docela. 35 kg nesiem u seba, pretože tá zbraň. Kurňa fix, ja začínam byť... shit, toto fakt nie je dobré. OK, 4 hodiny nám toto vydrží. Aby som medzi tým mohol ale, čo mám z nejaké kalórie, rozobrať toto. OK, pridáme tam dříví. Paráda, 5 hodín. Rozoberieme aj túto bedničku, 8 minút to bude len trvať. Už tam začína docela nepríjemná noc, vyzerá to tak, že dokonca ale vonku skončil blizzard. Tak, paráda, no a mohli by sme rozobrať ešte niečo, treba z túto bedinku, ale z toho máme len jedno dříví, ale trvá to len 8 minút, takže není to až také hrozné. Tak, paráda, no a ešte niečo rozobereme. Ale dúfam, že v noci tu nezačne prkná. Ooo, 6x a len 30 minút to bude trvať. Vynikajúco. Tak, z toho si spravíme poriadne veľa paliva. OK, paráda, 8 hodín, 8,5 hodiny. To znamená, že v pohode by nám to malo vydržať do rána. Teda dúfam. Čakaj, ja sa pre istotu tu ešte pozrem. Ešte tu máme nejaké prkínka. Tieto sú tu. Aha, tu je ešte jedna bedna. Že tu rozoberem. A to jedno posledné dříviny by nám malo stačiť do rána. Ukáž. No jasné, 9 hodín, paráda. Takže 8 hodín, keď sa vyspím. A pozrite sa, bliká nám tu elektrina, dámy a páni. To znamená, že teraz teoreticky, keď si zoberiem tú baterku do ruky a použijem ju... Oh, ale tá modrá žiara je úplne akože strašidelná jak sevinia. Ja som vždycky hovoril, že z Long Darku by mohla byť perfektná, ale perfektná hororová hra, pretože ono, to má svoju atmosféru, takej opustenosti, takej osamelosti a toho samotného survivalu. A keby do toho pridali ešte nejaké psychologické scary alebo niečo podobné, tak táto hra by mohla byť úplne perfektná, čo sa týka, ale také subtle, také tiché, také jumpscary, nejaké také scary, nejaké také vystrašenia, ale také akože nepríliš očividné, viete čo, nie je nejaké jumpscary, ale skôr je taký psychologický thriller, že občas by niečo zašušťalo, občas by ste videli nejaký tieň a vášmu hlavnému charakterovi proste už začalo hrabať z tej osamelosti a proste tiene, postavy a takéto veci. Ty vole, to by bolo skvelé. Ono už teraz, keď sa započúvate do toho ticha a do tej osamelosti, už teraz to má takú strašne creepy atmosféru. Vidíte, proste tie blikajúce svetlá, elektrina,
ktorá funguje, ale zároveň nefunguje. To je wow, proste jednoducho masoxík. Čo vám poviem? No dobre. 8 hodín, čiže vyspíme sa 8 hodín. OK, spát. Malo by nám to nabrať nejakú tú únavu, malo by nám to nabrať všetko, malo by začať svítať. No a potom, dámy a páni, sa odtiaľto vyberieme pekne krásne preč. Tak, ukáž, jak to vyzerá vonku. Battery is dead, jo, pretože už začína, ešte nezačína svítať. 48 minút? To nie je dobré. Jo, potrebujem vodu, jasné, dám ti vodu, shut the fuck up. Takže, dáme si nejakú vodičku, vodienku, čo najrýchlejšie. OK, napijeme sa. Paráda, skonzumujeme toto, omlácené vepřové s fazulemi. Vynikajúco, dáme si ešte jedno. No ja teraz neviem, ja tu budem nejaké veci musieť nechať, ale problém je, že to žrádlo mi až toľko neváži, hej. Ja tu budem musieť nechať niečo z tohoto. Ale čo? Hej, zapálime si toto. Skúsime sa pozrieť. Viete čo, ja si myslím, že keď nechám ten oheň vyhasnúť, že to nebude až taký problém. Čaká, ale ja som si chcel ešte predtým uvariť kávu, že jo. Som si chcel uvariť jeden bylinný čaj. A jednu plechovku s kávou. OK. No a potom, jakmile to uvaríme, tak si ešte pospíme nejaké 2-3 hodinky. Tak, 3 hodinky budú úplne perfektné. Ne, ja som to nechcel zobrať, kurňa. Tak, úkony položiť, jasné. Polož to tam, please. Tak, chceme si pospať 3 hodiny. OK. OK. Takže, parádička. Teraz to môžeme so sebou sebrať, jasné. Ty vole, aký som plný, jak svinia. Viete, čo som mohol ešte spraviť? Mohol som naostriť toto a ten brousek tu teoreticky nechať. Že tá sekera už dostáva pekne na prdel. No dobre, takže dámy a páni, myslím, že som ready. Odtiaľ to vypadnú. Čo sa týka zbraní, som na tom docela dobre. Ukáž, skúsim nabiť túto loveckú pušku. Ó, krása, pozrite sa na to. Ó, toľko nábojov sa tam vôjde, jo. Ty kokso, 10 nábojov, akurát, že to je bold actionka, takže budeme musieť po každom výstrele prebíjať. Ale to nie je extra dôležité, pretože to je cool. Takže, dámy a páni, padáme odsuť. Teraz, keď sme získali všetko, čo sme odtiaľ potrebovali získať, tak jedine, čo nám zostáva. Use gun wisely, jasné, vyzerá to tak, že čím lepšom stave, tým lepšie je, lepšiu máte šancu, že strelíte, že vám nezlyhá. Máme opravárenský kit používať, aby sme ju držali v dobrom stave. Máme sa starať o svoju zbraň a ona sa postará o vás. A rozhodne nechceme, aby sa nám zasekla, keď ju budeme potrebovať najviacej. Takže, čo tu máme? Get back to Jeremiah. Dámy a páni, vyzerá to tak, že nás čaká docela dlhá štreka späť k Jeremiahovi, ovšem... Hej, to bude nejakú dobu rozhodne trvať, takže... Musíme preistočiť to celé dve mapy späť. Dúfam, že do toho horolezecké lano. Nelze lézt kvôli z veľké záťaži s výbavou. Tak to ma poser, prosím pekne. 4 rázy do kríža, please. Shit. Ja neviem. Ja neviem aktuálne, že tu mám nechať. Ja nemôžem byť preťažený, keď tady to chcem ísť. Jako teoreticky to môžem celé obísť, ja nemusím ísť dole týmto lánom, že jo? Jedna z možností je, že celé to obídem. A nebudem musieť ísť dole týmto lánom, čo je tamto? Ja som teraz kde? Ja som teraz tu niekde a chcem zliesť sem dole. Jako teoreticky, ako vravím, to celé môžem obísť, ovšem... Neviem, či sa mi to chce. Viete čo, dámy a páni, spravíme to tak, že ja budem končiť túto epizódu, pretože už ideme 40 minút.
Moc som v tejto epizóde, prizná sa, nespravil, ono v podstate len sme prešli sem a tu som tak nejak prehľadával budovu, že z týchto 40 minút bude možno len 30 minút a možno ešte menej, takže sorry za to, možno troška kratšia epizóda, ale jednoznačne v ďalšej epizóde sa, ja si to tu potriedím, viete čo, ja si potriedím všetky veci a budem tu musieť asi niečo nechať, alebo ja neviem čo. A uvidíme, ako to potom pôjde v ďalšej epizóde. No problém je, že ja mám veľa vecí, ktoré by som si chcel rozobrať so sebou. Sekera, štípacie kliešte, to sú všetko užitočné veci, ktoré pravdepodobne ďalej nenájdem a musím si ich zobrať so sebou, aby som ich mohol mať so sebou. Ovšem, jedlo neváži až toľko. Ja keby som tu chcel vyhádzať jedlo, tak musím vyhádzať asi všetko jedlo, čo tu mám. Čiže uvidíme. Dámy a páni, jednoznačne dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, lajkátor a uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.